Dievčence a šuhajkovia, vítam vás pri sledovaní nového dielu podcastu Na dúšok. Dnes sa nachádzame v Pukanci. Už sme sa tu niekedy vyskytli, ale ešte nikdy sa nám nestalo, aby nás takto krásne, slávnostne vítala ľudová hudba. Dnes sú to čilekári, ktorí slúbili, že s nami strávia celý deň v Pukanci a okrem toho miestni ľochári pripravili naozaj bohatý program. Tak čo nám zostáva? Poďte s nami. Na dúšok s Petkom. Návštevníci Štiavnických vrchov majú na relatívne malom území bývalého vulkánu veľa možností, ako ukojiť svoj smäd po historických pamiatkách. Majú možnosť vydať sa po stopách zašlej slávy Banského, či ak chcete zlatokopeckého priemyslu, a majú priestor aj na zaujímavú turistiku po strmých kopcoch. Toto všetko a ako bonus aj najvyššie položené vinohrady a unikátne víno im ponúka aj Pukanec, kde sa aktívne podieľa na kultúrnom a spoločenskom živote regiónu mimoriadne akčný spolok vinohradníkov a vinárov. Páni, skôr ako vás predstavím, musím uznať, že naozaj toto privítanie, ktoré sme z dneska v Pukanci, bolo maximálne originálne. Ahoj Boris. Ahoj. Ahoj Ivan. Ahoj Petko. Ďakujeme. A som rád, že po tom krásnom, ja milujem leto, milujem teplo, ale teda naozaj to slnečko nám tam tak pieklo, že sme sa teraz prišli na túto scénu schladiť aj do tohto typického ľochu. Ivan, tvojho? Áno. Čo má spoločné muzika a víno? Prečo ste to takto vymysleli? Vymysleli sme to pretože hudobná skupina Čilekári, to sú naši priatelia, a keďže my sa okrem vinárčeniu venujeme aj folklóru s manželkou Žovkou, takže máme týchto priateľov a hrávajú aj našemu folklórnemu súboru Volosán, ako aj detskému folklórnemu súboru Lisna. Takže oni sú srdcom aj Pukančania, aj keď majú v názve teda tí Čilekári. Majú niečo spoločné aj s vínom konkrétne? Ľúbia víno muzikanti? Určite áno, to vínko nás spája všetky, nielen muzikantov, ale aj spevákov, aj všetkých. Ja by som kľudne aj rozdial hneď, a kým budeme o tom rozprávať. Snažil som sa to tak vyzvať k tomu. Takže pokoštujeme peseckú leánku, keďže v Pukanci je výsostne pesecká leánka taká najviac udomácnená. Je to taká naša sorta, ktorej sa tu darí naozaj veľmi dobre na týchto južných svahoch Štiavnických vrchov. A treba povedať, že každý jeden vinár má výbornú tú peseckú leánku, ale aj každá má svoje špecifika. Kľudne okoštujme. Chceš hovoriť aj o nejakých detailoch, že ročník? Toto je ročník 22. V podstate bol to celkom priaznivý, dobrý ročník. Myslím, že rok 21 bol ešte o troštičku lepší. Ale už je vypitý. Áno, ide aj toto, takže za chvíľku sa s ním pomeríme aj s týmto ročníkom a budeme naň spomínať. Dúfajme, že tento rok nás veľmi... Ale tak my sme vždy optimisti, že niečo z toho vinohradu vyčarujete, ak ste vyčarovali z tohoto. Vy dvaja ste, predpokladám, keď tu dnes stojíte, taký z tých aktívnejších členov spolku, je to tak? Alebo vás delegovali ostatní? Aby som niečo povedal aj o tom našom spolku, Spolok vinohradníkov a vinárov v Pukanci, ľochári. Máme taký skrátený názov, že sme ľochári, pretože aj teraz sa nachádzame v ľochu a proste od mladá sa stále chodí do ľochov, takže ľochári sme dali názov. Vznikli sme v roku 2019, dali sme sa dokopy taká partia nadšencov, nie sme veľkovýrobcovia, sme skôr malí vinári, máme zaužívané tradičné spôsoby výroby vín. Každý to robí síce po svojom, preto keď aj okoštujeme Ivanovú vzorku, určite bude iná. Ale snažíme sa organizovať akcie, predtým sme spolupracovali s remeselníkmi, robili sme spoločný remeselno-vinársky trh. Teraz sme to nahradili takou vínou špacírkou, je to niekoľkokrát do roka, ale takisto robievame koštovku, takú degustáciu vín, ktorá býva raz do roka. A okrem toho ešte iné akcie ako poďakovanie za úrodu a v spolupráci so Slovenským zväzom záhradkárov máme takisto niekoľko zaujímavých. A to sú všetko verejné akcie, že na ktoré môžu ľudia prísť, áno? To sú všetko verejné. Čiže treba vás sledovať. Áno, snažíme sa to cez sociálne siete hlavne propagovať a aj v miestnych periodikách, pokiaľ sa... Áno. Vy ste veľmi mladý spolok, 2019 naozaj ešte proste, neviem, či by ste si mohli vôbec deci vína dať, ale tak
Áno. Ale vidím, že môžete. Ivan, ešte preskočím teraz k tebe, vidím, že Boris je veľmi zdatný a chce nám ukradnúť show, ale možno mu to až tak nedovolíme. Sme teraz v tvojom ľochu. Mňa tu zaujalo teda v ľochu, tej takej tradičnej pivnici vykopanej do akej horniny? Prosím ťa, povedz nám to. V podstate ono ide o ten taký zvetraný andezit, čiže nachádzame sa v tej oblasti po tej pôvodnej sopke, Sitno. U nás sa tomu hovorí ako gribina, čiže nie je to tvrdá hornina, ale je to taká zvetraná hornina, ktorá sa ľahko vtedy tým pôvodným vlastníkom a majiteľom kopala. Takže. Kope niekto aj teraz aktuálne? Aktuálne nie, ale zhodou okolností teraz asi pred mesiacom tu náhodou našli tiež pivnicu v podstate pri kopaní nejakého parkoviska, takže sú tu nevedeli. Sú tu strátené akože pivnice a je to tu poprepletané, je to taká týchto pivnic. Hneď mi napadlo, že keď sa vám takto darí a sa spolčujete, že nenapadlo niekoho aj, že vlastne kopať na novo pivnice a možno luxusnejší a väčší priestor, ako teraz stojíme v ňom? Zatiaľ asi nie a v podstate ono by to bolo asi zložité, lebo všetky tieto pivnice alebo ľochy u nás sa to volá, to je z toho nemeckého výrazu loha ako diera, čiže boli kopané ručne, čiže bolo by to asi veľmi pracné. To sa nikomu moc nechce teraz, že? No, veľmi nie, keďže kedysi to robili baníci vlastne, ktorí strácali robotu, áno, oni prichádzali o svoju prácu, keď už končila banská činnosť v Pukanci, tak si ich najímali bohatí mešťania. Znúdzecnosť vlastne. Znúdzecnosť, oni si dávali vykopať tieto pivnice, keďže tu sa darilo na tomto kopci, ale aj nad mestom ovociu a takisto aj víno a vinohradom. A potrebovali to niekde uskladniť samozrejme tí ľudia, takže najímali si tých baníkov a tí už vtedy mali dostatok času a takto vznikali vlastne, je ich tu 160 až 170 takýchto pivničiek a majú stálu teplotu, majú naozaj veľmi dobré vlastnosti. Ja tu presne vidím na teplomer, áno, 12 stupňov? 10 až 12, potom v zime býva 10 a tak cez leto je tých 12. My toľko rozprávame, že ja by som sa rád vyjadril aj k tomu vínu, a teda viem, že ešte Ivanové tu čaká na ochutnanie. Ivan, mňa tu zaujala dvojfarebná pleseň. Nezvyčajná, tá biela, to je taká tá ušľachtilá, čo poznám. Nie, naopak to je u vás. Je to naopak, ak môžem. A ty nás zatiaľ ulej zorku. Práve tá zelená je ušľachtilá. Je to známe, aj najmä v Tokaji, oblasti Tokaja ju dosť propagujú. Tam má väčšinou bielú farbu, tam sme boli v tých pivniciach a keď je ona dobre vyživená a už je staršia, má bielú farbu. Táto biela pleseň je skôr pre nás taká, že ona vzniká, aj zaniká, je to podľa vlhkosti. Hej, je to taká skôr menej žiadúca, ale tá zelená práve, tá sa u nás vyskytuje tam, kde je vínko a kde je tá stála teplota. Takže to je pre nás taký dobrý znak, že tam sú výborné podmienky na uskladnenie vín a práve táto tmavozelená pleseň je pre nás skôr tá priateľná. Uvoľni si prosím ťa pohár, lebo toľko rozprávaš, nestieš ani ochutnať susedovú vzorku. Ivan, chceš nám povedať ty k tejto peseckej leánke, teda, že čím sa odlišujete? Ja už som si ich teraz porovnal, ešte to poviem. Táto leánka je z nášho vinohradu, tento vinohrad vlastne leží tu nad týmito pivnicami. Vinohrad je starý tak minimálne 40 rokov. Aktuálne túto vzorku, čo máme, tak je to víno ročník 2022, polosladké. V podstate cíti tam také tie kvetové tóny, si myslím, v chuti a... Áno, ten cukrík leánke svedčí, podľa mňa, akože ten zvyškový cukor zagulatí. Aj toto víno je tvoje, Ivan, vyššie v aromatike, lebo je také proste s tým zvyškový cukor tak podporil. Ale zároveň je tam ten rukopis. Cítim, že sú to vína, ktoré nie sú vyšpičkované v nejakom veľkom závode, ktorý robí 100 000 fliaš. Že naozaj proste má to svoje nuancy a aj to víno, teraz je perfektná teplota, že mu pomôže, keď sa človek trošku vykrúti a sa mu vlastne stále otvára. Pre mňa veľmi zaujímavé, lebo naozaj my sa v našom podcaste venujeme hlavne, dá sa povedať, väčším vinárstvom a profesionálnym vinárstvom. Viem, že aj u vás dnes také navštívime, ale zároveň klobúk dolu, že táto tradícia u vás žije a že ju viete pretaviť do takéhoto štýlu vína. A ešte navyše, keď nám tu rozváňajú tie pagáček, ktorý sa dostaneme asi až keď sa vypne kamera. Pagáče patria takisto na stôl k vínu, takže je to tu taká tradičná lahôdka. Pasuje to k sebe. Lahôdka super, program bohatý, kolegovia nás čakajú, môžeme sa presunúť do ďalšieho scénu. Poďme. Ďakujeme. Na dúšok s Petkom.
veľkou pýchou pukanských vinohradov je aj najvyššia nadmorská výška, na ktorú sme boli upozornení, ale my sme sa tu už vyskytli v tomto vinohrade kúsok vedľa, vo vinohrade Vajrab. A ľochári nám nachystali dve nové tváre. Stano, ahoj. Ahoj. Jožko, ahoj. Ahoj. Odmenou za to, že tu trávime deň na krásnom slnečnom počasí a v krásnej prírode a s fantastickým výhľadom aj za nami, je fakt, že sme si museli vyšlapať niekoľko desiatok výškových metrov a pekne sme sa orosili. Ale vraj v Pukanci je to teda štandard, že všetko sa deje v kopcoch dôležité. Prečo si nás sem vyťahol, Stano? Povedz, prosím ťa. Áno, aby ste konečne aj Slovensko videlo ten krásny výhľad a vlastne najvyššie položené vinice na Slovensku, ktoré konkrétne táto je v 464 metrov nad morom a pukanské vinice sa nachádzajú vlastne v rozmedzi od 350 až do 485 metrov nadmorskej výšky. Dobre si pamätám, že je to vlastne aj čo sa týka zápisu v registrovaných plochách najvyššie položená vinica. Áno, sú najvyššie položené aj nielen na Slovensku, ale aj v okolitých štátoch. Takže môžeme sa píšiť tými najvyššie položenými vinicami v celom okolí, kde sa teda, aspoň pevne dúfam, pestujú aj typické horské vína, ktoré majú už toto označenie a ktoré potom aj časom ochutnáme. Jožko, ty ako najstarší člen ľochárskeho spolku máš za sebou najdlhšiu históriu. Týchto mladých si tu tak svojím spôsobom, dá sa povedať, že aj vychoval, alebo si mi ukázal, ako sa to dá robiť. Môže sa prosím prezentovať svojim vínom a povedať niečo o tom, že kedy vznikli tieto vinohrady a ako ste to tu vymysleli v Pukanci? Jasné. Ja ako mladý chlap ešte, keď som sa vrátil z vojny, tak veľmi mi bolo štepené aj mojim otcom, že treba sa do toho vinohradníctva pustiť, že do vinárstva, lebo mňa to bavilo. Tak som si kúpil vinicu od pani Borovskej, ktorá mala už vtedy 86 rokov. Ja som tú vinicu musel prerobiť, čiže ona bola na koloch. Ja som ju dal na vysoké vedenie. Tie staré sorty... Jožko, akože ulievaš na svadbe, ale my sme tu len traja teraz. Ešte máme toto odložené potom na ďalšiu zvuku, lebo aj Stano sa chce prezentovať s nejakým vínom. Kľudne pokračuj, prosím. Tie staré sorty som musel vysekať. Na zdravie. Na zdravie. A tam bolo rôzne tie samorodáky, otelák biely, Ondre a také staršie sorty tam boli. A ja som dal tam nové fajty, som vysadil. Vtedy moderné, čo sa týkalo najviacej Veltlín zelený, Leánka pesecká, rulanské šedé, ktoré máme práve v pohári a snažil som sa ešte aj nejaké červené, čiže Svetov, Vavrinec a Andrej tam dať. Takže tieto sorty pestujem. Moja vinica je tak zhruba o niečo vyššie ako tu, okolo 470 metrov nad morom. A teším sa tiež z toho pohľadu podobného ako tu. Keď prídu nejaká návšteva alebo čo z tých rovín aj od Bratislavy, tak sú nadšení s týmto pohľadom, ktorý sa tu teraz máme možnosť vyskytnúť, pozerať. No je pravda, že v blízkom okolí Bratislavy takéto pohľady akože sú vzácne. Hlavne, že nezastávané územia. Nachádzame sa vlastne na južnom úbočí Štiavnických vrchov, takže tieto naše vinohrady sú chránené tým Štiavnickým pohorím proti severnému vetru a majú krásnu expozíciu, celý deň slnečko na nich krásne svieti. Cítime to aj my veľmi intenzívne teraz. Áno, je nám dneska veľmi teplo. A k tej histórii sme ešte zabudli niečo povedať. Ten Vajrab, teraz kde sa nachádzame, pochádza z nemeckého slova Weinraben, ktoré dali tomuto menu nemeckí osadníci, ktorí sem prišli ťažiť zlato, striebro v 13. storočí. Takže už vtedy ten vinohrad tu bol, ale taká prvá písomná zmienka je, keď sa Novobančania sťažovali do Kremnice v 17. storočí, že Pukančania sa starajú viac ako o svoje vinice ako proti tureckú obranu. Takže nestávali kolové zábrany ani hradby, ale radšej išli do tých svojich viníc. Takže tá prvá zmienka je v 17. storočí a v 18. tu už bolo
170 vlastníkov viníc, ale nielen Pukančanov, ale z Banskej Štiavnice aj celého okolia. Možno, že oni vtedy mali taký strategický zámer, že videli a šípli dobrú budúcnosť, že do tohto sa oplatí investovať svoju silu, alebo im to víno vtedy tak šmakovalo? Nebolo toľko zdravotne nezávadnej vody možno ešte v tých časoch? Áno, môžem povedať, že tu pukanské víno nám pomáha banská voda, ktorá sa stále zvádza do nášho vodovodu, ktoré máme spoločne vinári. A takže všetko, čo umývame a čistíme, tak je nechlorovanou vodou z Banskej Štvolni. Takže aj toto nám dáva také osobitné čaro tomuto nášho vínku. Mňa toto víno veľmi baví, zase je to teda rulandské biele. Je to ročník 22? 22. 22. Malo 21 cukornatosť a takže je to ako omšové víno, nič do toho nešlo. Okrem šťavy. Nemusíme sa modliť popri tom, že je to omšové, áno? Nemusíme. Chvála Bohu. Neviem, či by som si na celý ten očenáš teraz spomenul, ale v každom prípade víno ma veľmi baví, má veľmi takú echtovnú kyselinku v závere, ale to je asi typické pre vaše vína. Ak som ich doteraz ochutnával, že tak tie kyselinky naozaj v tej dochuti proste prídu a že tu som. Ja, volám sa pukánska kyselinka. Bolo dobre ohodnotené, aj Pukancie malo zlatú medailu a v Dudincach malo tiež. Spomedzi 350 sort som dostal aj diplom, takže len 35 dávali diplomy. Takže som spokojný tento rok. Jožko, ako sa ti pozdáva, ako tu títo od teba služobne mladší ľudia uchopili túto tradíciu, že tu vybudovali ten spolok a robia tu akcie, o ktorých sme sa bavili aj v prvom vstupe, že sú veľmi mladý ten spolok, ale vidím, že aké aktivity vyvíjajú a že naozaj cítim z tých ľudí, že ich to veľmi baví. Áno, tak je to presne, lebo ja už nejako to nestíham všetko tak, lebo sám som na ten vinohrad, čo má 19 árov a je to dosť na mňa. Ale ja by som chcel povedať, že oni ma viac menej učia teraz. Nie ja ich, ale oni mňa. Čo sa týka týchto všelijakých akcií a tak ďalej, tak to oni všetko robia, ale ja sa len tak veziem pri nich. Klobúk dolu, že si to dokáže vo svojom veku priznať a že to super, že si to ceníš, že tí mladí to zobrali tie opraty do svojich rúk a že je to takto perfektne tu rozbehli u vás. Presne. My sme sa tu dnes bavili o tom, že teda súčasnou takou alebo bežnou tradíciou aj výsadby ešte v tých rokoch, keď si to Jožko ty riešil, že sú aj ovocné stromy a vždy v každom vinohrade napríklad má byť aj moruša. A že teda spomenul si aj tak okrajovo tie stolové odrody vína, ktoré sú typické. A viem, že ty si takú vzorku prichystal. Môžeme ju ochutnať? Čo myslíš? Veľmi rád vám nalejem, lebo Pukaň je typický aj svojimi, my to voláme samorodnými vínami. Tieto boli vlastne predchádzali týmto štepom, ktoré sú. Filoxera, keď zničila všetky vinohrady, tak krížením vlastne amerických a európskych viničov nám vznikli tieto samorodé vína a toto je konkrétne Concordia, ale každý Pukančan, hrdý Pukančan si má aj Otelo, má aj povedzme Izabelu a také. Ja mám tiež svoje štepové vína, ale každý Pukančan je hrdý aj na toto svoje samorodé vínko a preto som sem aj dal, aby ste ochutnali úplne niečo iné, ktoré nie je bežné na stoloch. Lebo veľa ľudí vám vie ponúknuť všetky tieto odrody, ktoré sú, ale z týchto odrod každý ten správny vinár aspoň jednu má. A vlastne každý tento náš vinohrad má, alebo skoro každý, má ovocný strom morušu čiernu, ale nie je to bežná moruša, ktorú kúpite v obchode. Táto pochádza až z Mezopotámie a predpokladáme, že sa dotiahli sem Turci. A to vieš vydokladovať toto? Najväčší... Z Mezopotámie? Áno, lebo tam je najväčší výskyt a vlastne pri tých tureckých výbojoch prišlo až sem. Najväčší výskyt je v Pukanci a jej okolí, zopár stromov je pri Trnave. A tuto vlastne robíme aj tie morušové vínka z toho, ale väčšinou tie veľmi, veľmi rýchlo sa predajú, takže bohužiaľ tento rok vám nevieme ponúknuť, musíte prísť po nejakom novembri, decembri, tedy budú opäť prichystané. A takisto z tej moruši pukánske ženy vyrábajú džem alebo sirup, alebo zavárajú, ktoré majú veľmi dobré vlastnosti keď ste nachladnutí, nádchu. A je taká pýcha tiež Pukanca, lebo tento ovocný som nechal tu. Áno, ten si tu nachystal zakonzervovaný, ten džem, ten vydrží aj v tomto teple. Ja by som sa ale rád vrátil k tomu vínu. Ja teraz lovím vo svojej kartotéke vinárskej. Otelo som určite pil veľa vzoriek, určite som pil niekoľko vzoriek Izabely, ale úprimne Concordiu mám prvýkrát v živote v pohári naliatu.
naozaj vôňa, ktorú akože by som potreboval pol dňa to, aby som si teraz sa snažil to nejak pozaraďovať, lebo pre mňa veľmi špecifická, veľmi zaujímavá. Trošku mi to ide, jak je toto teraz ohrieva v tom pohári, naozaj dnes extrémne teplo, také tóny takého prezretého fortifikovaného vína mi z toho vyliezajú. Ponad tú takou bláznivou ovocnosťou. Až doslova bláznivo. Úplne bláznivo. Veľa ľudí hovorí, že vonia bompary. Presne bompary. Červený bompár rýbezlový, také z čiernych rýbezlí bompár. Je to niečo úplne iné, ako je bežný vinár naučený a presne som chcel vám dať toto, aby ste mali niečo úplne iné, ako je bežne dostupné v obchodoch. Veľmi zaujímavé víno. Myslíš, že by som mohol ochutnať z toho? Mňa to veľmi zaujíma, tá moruša. Nech sa páči. To je atypický strom, a teda, že z Mezopotámie? Tak má to teraz výskyt Irán, a najväčší výskyt tohto stromu a treba ochutnať, je to absolútne niečo iné, absolútne netradičná chuť, ktorý si vlastne taký vynikajúci darček pre turistov. Tento konkrétne... Ja som turista, môžem si dať vlastne. Určite, tento konkrétne dorába moja manželka, ktorá má celý taký relax, že popri učiteľovaní, tak celé to si vlastne vetrá hlavu v zbieraní moruše a pripravení takýto dobrot. Wow, klobúk dolu. Hlásim sa k tebe v decembri na ochutnávku morušového vína. Ešte ste si ako lochári pre nás niečo pripravili dnes, páni? No určite. Toto je len druhá zastávka, tak pevne verím, že ochutnáte ďalšie skvelé vína a uvidíte niečo viac ešte z pukánskej kultúry, ktoré sa nielen týka vína. Poďme, ešte sme zabudli povedať o morušovej ceste, vínej ceste. Vínu cestu sme vlastne spomínali. Už prvom tak, takže ale to A ešte sa budeme musieť šterať do kopca? Nie, už iba dole kopcom. Už len dolu pôjdeme. Dole kopcom, ideme! Na dúšok s Petkom. Pravdu mali chlapci, z Vinohradu sme zbehli dolu kopcom a zastavili sme sa až v tomto debnárstve, kde nás privítal Laco. Ahoj. Ahoj. My sme úplne poprvýkrát s našim podcastom vo výrobni Súdkov. A je to veľmi zaujímavý priestor, naozaj tu vo vzduchu cítiť proste vôňu čerstvého dreva. Okrem toho, že si nachystal pre nás aj nejaké spolkové víno, teda myslím si, že aj ty si aj vinár. Áno. Ale vidím, že tu máš teda aj hosťovské nejaké. Kvôli čomu si zvolil? No, mám to hosťovské, lebo tento hosť, to je ako synovec, išiel na dovolenku a dal nám okoštovať jedno víno, takzvaný devín. To môžeme pokoštovať. A synovec sa volá Janko Rosenberger. Najväčšia vínopivnica v Pukanci, ktorú sme my navštívili, keď sme poprvýkrát tu boli u vás. Takže synovec. Synovec. No, kto by to bol povedal takto rodina. Ahoj. Ahojčko. Aj ti povedal, prečo presne tento devín? Ročníkov sme 22? 22, áno, nepovedal, len toto, aby som prezentoval. A dal ti aj noty, že ako máš prezentovať to víno? Ale máš ho nachutnané, predpokladám, že keď ste rodina? No, to má to. Má všetké drone väčší vincúr. Ja som taký ako koníček, ja mám víno. U mňa je základ sudy a víno je u mňa koníček. Ale veľmi pekné víno, šťavnaté, je naozaj typické na ten devín. Krásna kvetová aromatika, veľmi intenzívne je. Krásna šťavnatosť do chuti. Veľmi vydarené víno. Pochválime Janka na diaľku na dovolenku. My stojíme v dielni, teda, ako si spomínal, že to je hlavný tvoj vlastne biznis, dobre, okej. Dá sa povedať, no taký, to je hlavný zárobok je u mňa debnárstvo. Debnárstvo. Je to zdedené remeslo po starom otcovi. Ja som strojár, ale venujem sa debnárstvu. V Pukanci boli viacej debnárov. Už teraz som momentálne sám. Sa venujem súdu. Aj to ma všetci títo vincúri nahovorili, že nemali do čoho dávať víno. Takže aby som im robil súdy. Takže spolkáči z Lochu sú odberateľe tvoji, áno? Moji spolkáči, ale aj do zahraničia. Už som robil aj do Rakúska, do Čiech robím. Teraz na Moravi mám objednávky.
Toto je veľmi výnimočné remeslo. Naozaj, my ako chodíme po vinárstve, tak sa stretávam s mnohými súdmi. Veľa ľudí siaha po zahraničnej výrobe. Koľko vás je na Slovensku? Z tohto máte nejaký cech, alebo spolkuješ sa aj takýmto spôsobom? Není cech, ale je nás málo. Čo ja poznám, sme traja. Pri Košicách, pri Modre a ja. Možno, že ešte inde, ale neviem o nich. Tak to je veľmi výnimočné. Bolo v Štiavnici, to je taká veľká firma, ktorá tam skončila, ale teraz sa presunul. Jeden z tých najmladších majstrov si to robí v Jabloňovcach, ten si to teraz zveľaďuje a začína robiť súdy. Je to ťažká makačka fyzická? No, za to nechcú títo mladí robiť, je to manuálna robota. Samotné dubové drevo je ťažké, surové, ktoré sa musí v zime, začiatkom zimy sa musí spíleť, naštiepať, nachystať, to je urobiť do klietky, to je najťažšia robota, surové drevo. A už potom je rutina. Keď sa klietka rozoberá a robí, toto je už rutina, len prax, vnútri. No, všetko je robota, ale nie je to manuálna. Potom to vypaľovanie súdov, to je tiež taká ťažšia robota, ťahať tie preše. Ale svojím spôsobom robota je aj dorobiť pekné zaujímavé víno a ty si hovoril, že toto koníčkové víno je tvoje, toto ktoré si nachystal? Toto je môj koníček, ja som nachystal Alibernet, čo mám tiež, čo sme spomínali, na tej najvyššej položenej vinici, tam mám ja vinicu, ktorá je 490 metrov. Tiež sme v mladom ročníku? 22, to je no? tiež mladé, lebo staré sa už minulo sa mi, tak už máme. Chutilo ľuďom. Chutilo je toto. Tebe rodine, alebo aj sa nájdú klienti? Aj rodina, my sme viacčlenná rodina. My sme 10. súrodenci, ktorí my sme všetci museli otcovi pomáhať, aby nás vyštudoval. Všetci majú vysoké školy, len ja som tu zostal doma pri otcovi, tak ja mám len strojárinu. Ale vyzeráš spokojne v tomto, akože aj podľa mňa je tá vesta, alebo ako to ty nazývaš presne? To je debnárska zástera. Debnárska zástera. To kožená, to za to. Sekne. Za to je kožená, lebo tu nás sa robia s ostrýma nožami, lebo monterky, blúzy, všetko boli dorezané, keď sa to všetko strúhalo, bola kedy. Takže je to praktické a vlastne možno aj keď človek si dá trošku pozor s tým červeným vínom, tak tiež to pomôže. No to tiež je. Neostane fľak, ale ochutnáme. Na to, ako tu máte vysoké polohy, veľmi pekne dozretý Alibernet, pekné ovocné, černicu tam cítim, tak aj šťavnatá kyselinka, ale veľmi príjemná ovocnosť. Sú to kyslejšie vínka, všetci tu v Pukánci, však to je najvyššie položená poloha, tak sú tie kyselinky, ale fermentáciou trochu sa to stiahlo. Ďakujem veľmi pekne. Ale sú to zaujímavé vínka tu v Pukánci. Klobúk dolu. Keď vieš sa chopiť tohoto remesla dreveného, aj toho vinárskeho, šikovný človek. No je to šikovné. Otec, keď trošku začal robiť s vínkom, ako vinicu, takú malú si kúpil, starý otec mu hovoril, Jano, ak ty začneš robiť vinice, vínko, remeslo pôjde bokom. Ale je to aj pravda. Lebo všetko trpí, potom aj vinica, víno trpí, keď sa nevenuje tomu. Ja nesúhlasím, lebo toto víno netrpelo, lebo mne chutí a je dobré. je to dobré všetko, keď to robí z lásky a vieš drevo pohľadkať, tak to je základ. Tak si ho pohľadkám, ale počul som, že v tvojom susedstve je ešte jeden zase veľmi šikovný keramikár, ktorý tiež patrí k tým typickým tradíciám pukánskym a že by sme mali ísť pozrieť. Odporúčaš? No pravda, že pôjdeme ho pozrieť, dopijeme a môžeme ísť. Dobrý nápad. Na dúšok s Petkom. Hneď v susedstve debnárskej dielne Laca Hruškoviča sa nachádza Peťo s jeho dielňou keramickou a som pozval aj túto šarmantnú dámu, Magdalénu, poskávam. Ahoj, Peťo. Ahoj. Dnes máme deň predstavovania tradícií. Máme taký špeciálny podcast a hrnčiarstvo k tomu patrí. Ja som sa dopočul, že hrnčiarstvo je tradičné a u vás to voláte hlina. Dobre som to počul. No, keď pijeme, tak pijeme z hliny. Pijete z hliny. Keď piec, tak pečieme v hline.
A pilo sa z týchto hlinených pohárikov, ktoré tu mám vystavené, víno niekedy? Ale pije sa to teraz? Z týchto priamo? No neviem, či z týchto konkrétne, ale akože je to tu tá tradícia, ty si rodák a mohol by si o tom niečo vedieť? Takí vinári, tí radi pijú teraz zo skla, lebo však treba vidieť aj farbu. Ale samozrejme, že sa pílo v tých ľochoch voľakedy z hlinených pohárikov. Voľakedy to je aký dátum? No, tak voľakedy dávno vám. Nechceš konkretizovať, áno? Dobre, prečo si sa sem zavolal Magdalenu, prosím ťa? Do dielne s pomocou vinárskou. Tak zavolal som ju preto, lebo má špeciálne vínka, ináč to poníma tú výrobu, aj rôzne prírodné produkty, ovocie a tak ďalej. Je to pravda, Magdalena? Áno. S mojím manželom Martinom sa venujeme vinárstvu asi tak 11 rokov a po našej prvej sezóne podľa rád tradičných vinárov sme prišli na to, že to nie je celkom to, čo by sme chceli mať v našom pohári. Takže sme nasledovali nejaké tie roky štúdia po internete, po skúsenostiach a prišli sme na to, že po pár koštovkách, že naturálne víno je to, čo nás zaujíma, že naturálne víno je to, po ktorom si viem ráno vstať a úplne normálne fungovať ďalej. Aj napriek tomu, že si dám, povedzme, 1, 2, 3 vzorky. Záleží na objeme tých vzoriek, samozrejme. A aké víno si prišla prezentovať, prosím? Predstavíš nám ho? A teda môžem si ho chutnať? Nech sa páči. Ďakujem. Predstav ho, prosím. Vínko, ktoré si dáme všetci, voláme ho Šedý mních. Je to víno, ktoré je z odrody burgundské sivé alebo rulandské. Nech sa páči, Peter. Ďakujem. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Nazvali sme ho Šedý mních kvôli tomu, že cisterciánski mnísi boli pravdepodobne prví, ktorí burgundské sivé odrodu doniesli do Panonskej oblasti, a to konkrétne ku Balatonu. A odtiaľ sa potom ďalej rozširovalo do celého Uhorska. A v Maďarsku má aj doteraz názov Sürke Barát, čiže Šedý mních. Keďže toto víno nie je robené tradičnou metódou, je robené na spôsob červeného vína. 15 dní macerovalo na šupkách. A ďalej takmer rok zrelo na jemných kaloch. Nebolo do neho nič pridané, nič odobraté. Takisto filtrácia prebehla len prirodzenou cestou. Usadením, áno, kalou. Jemným, gravitačným, dlhotrvajúcim. Áno. Toto víno neobsahuje žiadne pyrosily, čeptany, dokonca tam nie je ani pridaná síra. Peťo, je toto štýl vína, ktorý ťa baví? Keď si sem teda Magdalenu pozvala? No, mňa baví teda skúšať rôzne vzorky a je dobré naozaj. S týmto štýlom vína sa stretávame veľmi občasne len v našich podcastoch zatiaľ, naturálnym vínom. Ale za mňa môžem povedať zatiaľ, teda viem, že toto víno potrebuje, ešte neviem, či sme spomínali ročník. Je to 2021. 21. Takže viem, že tento štýl vína vyžaduje aj také dlhšie otvorenie, trošku nadýchnutie. Áno. Ten vplyv toho vzdušného kyslíku, aby sa naplno rozvinula aromatika. Určite by sme potrebovali si pri ňom posedieť aspoň hodinu, aby sa zohrialo a lepšie otvorilo, aby sa ten jeho ovocný potenciál trošku viacej rozvinul. Ale je to čistučké, pekné, veľmi intenzívne, taninovo postavené v dochuti, že cítim tam tú štruktúru. 15 dní na šupkách, myslím si, že už na tých taninoch a to sa musí prejaviť už. Tých ovocných chutiach už je. Máme aj pokusy s dlhšou maceráciou. Pri Peseckej lánke alebo v Rieslingu Vlašskom sme skúšali aj 21 dní. Takže s tou výrobou vína experimentujeme. Robíme to iba niekoľko rokov a nemáme viac pokusov na rok, vždy iba jeden. Takže skúšame, že čo vlastne ktorej odrode sedí. Máme tých odrod oveľa viac. Ja by som sa ešte veľmi rád spýtal, že my sme si to povedali ešte predtým, ako sa zapli kamery. Aký vy máte objem vinárstva vášho ročné? Momentálne je náš objem asi 250 litrov.
Zastavím ťa, počujte dobre, 250 litrov. Nikdy v živote som nepil asi víno takéhoto malého, mikrovinárstva. Áno, tak v podstate tak si aj hovoríme, mikrovinárstvo. Lucifer podľa nášho kocúra, ktorý strávil s nami čas od začiatku na našom vinohrade, ale ten objem z tej našej plochy je daný tým, že keď sme prišli na našu vinicu, boli tam vysadené odrody, ktoré neboli rentabilné, proste neprinášali objem, ktorý by sme si predstavovali. To znamená, už 8 rokov vymieňame, keďže nemáme veľkú techniku, to znamená, všetko je len ručná práca, čiže vymieňame postupne celú vinicu. Tá je teraz v štádiu 6-7 rokov, to znamená, že naozaj tá úroda ešte len si musíme... Ale to príde, to je otázka krátkeho času. Chutnala si niekedy víno z tých tradičných pokanských, z tej tradičnej pokanskej hliny? Priznám sa, áno. A ja nie, ale ja to chcem vyskúšať. Môžem? Nech sa páči. Prelejem. No a aký si mala z toho dojem? Je to rozdiel voči sklu? Tak tá hlina je taká teplá, rýchlejšie sa zohreje to vínko, aj má svoju špecifickú vôňu. Ale z tej hliny som skôr bola zvyknutá piť tie tradičnejšie sudové vínka od tých starších vinárov. Aj tie voňavejšie, tie také samoroďaky miestne? Alebo áno, nie? Aj miestne samorodáky, aj keď ja nie som zase až tak ich priaznivec. Otelo považujem za ovocie, nie až tak za hrozno, ale zase veľmi obdivujem vinárov, ktorí z neho vedia urobiť dobré vína. Nám sa to naše vína s otelákov mi až tak veľmi nechutili. Jasné. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste dnes sám tu prezentovali. Úplne poslednú poznámku poviem k tomu vínu. Ja som veľmi prekvapený, vôbec som to nečakal, že aj z tejto nádoby mám veľmi podobný pocit, ako keď pijem to víno zo skla. Že je tam aj tá aromatika, aj to pekne vlastne zagulatené, že je tam ten aromatický vnem, zároveň aj tá chuť je veľmi porovnateľná. Keby som nemal ten dotyk pery na hlinu versus sklo, že veľmi, veľmi, veľmi príbuzný dojem, čo som vôbec nečakal, lebo naozaj toto je veľký experiment, čo som možno skúšal 3-krát v živote. Ty ho máš za sebou takéto experimenty? Či necháš to na tých predkov? Ja sa priznám tiež, že keď pijem víno, tak pijem len z hliny. Fakt len z hliny. Dneska to nie je pravda, ale... Dneska nie, no tak... Keď teda chce niekto vidieť aj farbu, tak áno, že do skla, ale už keď sa pozná nejaké vínko, tak už teda do hliny. Ďakujem veľmi pekne. Viem, že ešte nás čaká... Nejaké body programu nás čakajú teraz a ešte ideme k jednému profesionálnemu vinárovi, ktorý je tu, dá sa povedať, vzácnosťou po Kanci. Takže ešte raz ďakujem pekne za to, že ste sa dnes prezentovali, že sme si ochutnali toto zaujímavé oranžové víno a teším sa niekedy na budúce znova na stretnutie. Ahoj. Aj my ďakujeme. Ďakujeme. Na dúšok s Petkom. Čo by to bolo motať sa po Pukanci a nezastaviť sa vo výrobni pukanských legendárnych párancov. Peťo, ahoj. Čau. Ty si na pomoc prizval aj tohto vinára Andreja. Ahoj. Ahoj. Dneska máme extrémne pestý program. V každej scéne sa nám točia noví ľudia a je to veľmi zaujímavé. Veľmi sa teším. Napriek tomu, že párance tu teraz na stole nemáme úplne pripravené, tak verím tomu, že ty nám o nich niečo povieš. Že prečo sú párance pukanská legenda. Ja som ich teda sám prednedávnom osobne ochutnal, to sme sa ešte vôbec nepoznali. A som bol dokonca u vás. Teraz mi to tak doklaplo a veľmi mi chutilo. Tak dúfam, že aj dneska ti bude chutiť, keď sa k tomu dostaneme, tak si ich navaríme. Standardne zemiakové, s cibulkou, so škvárkami, tvarhové, varianta sladká, slaná. A čo by som povedal, všetkým chutia.
Veľmi si to zjednodušil. Stretol si s človekom, ktorému by to úplne nesadlo? Takýto typ pokrmu? Možno nejakého cudzinca alebo tak? Stretol som takých, ktorí sa vrátili 4-krát, že ešte si prosíme. OK, otočil si to na svoje výhody. Skromnosť. Máme tu Andreja, ktorého si ty pozval ako kamaráta. Môžem povedať profesionálneho vinára už teraz. Tak môžeme. Môžem ťa počastovať. Môžeš, ale tak celý život sa učíme, takže ja som ešte taký skromnejší, že ešte mám malo rokov na to, aby som bol skromný profesionál, OK? Tak som, dobre. Tak nám prezentuje víno a ja sa zároveň spýtam skôr, ako ty ho predstavíš. Vy sa navzájom poznáte vína, lebo ste členmi spolku. Kľudne ulievaj, v pohode. A je toto víno, ktoré nám Andrej teraz uleje, párovateľné s pukanskými párancami? Myslím si, že áno, že tie párance by sa nehnevali takému vínu. Dobre, a keby si ty mal sám za seba odporučiť, čo sa k tomu hodí? Tak ja mám najradšej peseckú leánku. A tá sa v podstate hodí skoro ku všetkému. Má pesecká leánka niečo spoločné s týmto vínom, Andrej? Samozrejme, že je to pesecká leánka. V podstate Frizanté vzniklo kupážou peseckej leánky a sauvignonu. Je to mladé, svieže, voňavé víno, jemnúčko nasýtené a veľmi hravo a ľahko piteľné. Na zdravie. Ja si o chvíľočku hneď teraz ovoniam a overím, či hovoríš pravdu, či tak trošku nefabuluješ. Skús. Chvíľka pravdy. Takové toho tam je, stopa leánky. Sauvignon to povzdvihol aromaticky. Máš pravdu. Rozmýšľam teraz, že vy si tu tak idete tú svoju peseckú leánku. Či je to viac taká dohoda vás, ľochárov a členov spolku, že si protežujete zo svojho odrodu, alebo naozaj tak úprimne cítite a že od mladosti ste s ňou tak v kontakte, že si sa s ňou tak zžili? Ale myslím si, že samozrejme, že pesecká leánka do Pukanca jednoducho patrí a majú v podstate, ja si myslím, že 100% každý vinár ju má vo svojej pivničke. Lebo odrodové naozaj sem, ako keby som bola stvorená pre ten Pukanec. Kyselinky trošku vyššie, ale na to tým je Pukanec v podstate špecifický, takže ja stále vravím, že treba ju len piť a obdivovať a... Ale jednoducho ona sem patrí. Pesecká je stvorená. My sme najvyššie položené vinárny na Slovensku a tu je to bez debaty. Ty ako vinár to vieš posúdiť z hľadiska objemu. Koľko u teba napríklad tvorí tá pesecká leánka? Takú tretinu by som určite nazval, že hej. Ja robím okolo tých 5 alebo po 1000 litrov a poviem tak, že tých 1500-1000 litrov robím určite pesecké leánky. Funguje to aj medzi ľuďmi? Chutím? Funguje. Vypredá sa ako prvá? Funguje. Ono v podstate to robím vždycky tak, že robíme už samozrejme aj na sucho, ako klasickú peseckú leánku. Tá už je bohužiaľ vypredaná, ale zase na takéto letné obdobie som si zvolil túto variantu Frizanté a to je presne toto ľahké letné pitie, okolo 15 gramov, v podstate je tam cukru, aby to bolo ľahko piteľné. Aby si pýtal jeden pohár druhý. Áno, úprimne je to také zagulatené, veľmi sa mi páči perlenie, je také fakt, že intenzívne. Ten cukor mám dojem, že aj pozdvihol aromatiku toho vína, že to tej leánke pomáha, že je to pekne aromatické. Naozaj, teraz točíme uprostred leta, čiže je to krásne, dá sa povedať, neverím, že to víno neurazím, keď povie, že je to také jednoduchšie pitie, že fakt, že letné, áno. Také party, napriek tomu, že dnes party nemáme, ale to ešte nevieme, keď vypnú kameru, ako skončíme dnes, samozrejme. To bol taký zámer, aby keď si niekto kúpi odo mňa tú fľašu, alebo teda otvorí si fľašu vína na dvore, aby si pýtal hneď druhú fľašu. A pýtajú si ľudia? Pýtajú, samozrejme. Keby si prišiel o týždeň, už není. Ideálne načasovaný podcast. My stojíme teraz vo veľmi zaujímavom priestore, ktorý je tu u vás vlastne... Ty sa trošku spotil, ale nevadí, to je úplne prirodzené. Lebo si sa namakal, kým sme sem doniesli tento súd, ktorý nám tu slúži ako atrakcia. Čo tu robíte v tomto priestore? U vás na dvore? Tak tu máme takú krčmičku, ktorú propagujeme hlavne cez pukanské remeselnícke trhy. A ľudia sem radi chodia, lebo je tu pekné prostredie, je tu keramika, ktorú s otcom zbierame v podstate on celý život a ja toho nasledujem. Máte to je taký unikátny kúsok ešte pred 2 storočí takmer. Taký maličký. No. Aj nám o niečo povieš? Tak je to cechový krčach a
a má tak 12,5 litra zhruba. 12,5 litra a 170 rokov? Áno. Vy sa nebojíte, že tu je takto vystavený a že to prežije? Ja ho chodím strážiť. Že nejaký nezbedník sem príde a bude sa chcieť z neho napiť? Ja ho chodím strážiť. Unikátna vec, ktorú naozaj môžete vidieť len tu v Pukanci. Ty okrem toho, že si nám slúbiš, že nám zvrtneš nejaké tie párance, aby sme si mohli ochutnať, tak my sme na začiatku dostali informáciu, že ľudová hudba, ktorá nás vítala, nás bude celý deň sprevádzať a viem, že oni už tam čakajú vonku nachystaní a že nám chcú ešte niečo zahrať, tak ja by som sa páni veľmi rád s vami rozlúčil. Ďakujem pekne, že sme si mohli pozrieť tento priestor, ochutnať toto krásne víno a o chvíľočku sa lúčime s Pukancom a vidíme sa. Vidíme sa? Vidíme sa niekedy, nie? Vidíme, určite. Verím tomu, že áno. OK? Na dúšok s Petkom. Čilekári naozaj dodržali slovo a strávili to s nami celý deň. My sme si pobiehali naozaj veľmi zaujímavé veci tu v Pukanci, ale ešte máme pre vás na záver, okrem toho, že veríme, že sa vám náš podcast páči a že ho sledujete a sledujete sociálne siete, máte odber na YouTube kanály a tešíme sa na vás pri ďalších nových dieloch a jedno prekvapenie. A tým je Boris, s ktorým sme sa aj rozprávali, jednom z ľochov, ktorý vám teraz zaspieva. Ahoj! Červené vínko som pil v noci, Anička, dušička, holúbok. Ešte aj teraz máma v moci, Anička, dušička, holúbok. Ledva chodím, čo ma tak moce, aj tak ma ľúbia dievčence, ligotala sa hviezdička na nebi. Ledva chodím, čo ma tak moce, aj tak ma ľúbia dievčence, ligotala sa hviezdička na nebi.